vďaka novému susedovi. Máš domáce väzenie? Som chorá. Sa odváži vstúpiť. A kam by si šla, keby si mohla? K oceánu. Do skutočného sveta. Kinopremiéra. Medlin, čo to robíš? V ktorej sa kvôli láske. Vždy je to takéto. Nikdy to také nebolo. Oplatí riskovať aj život. Láska stojí za všetko. V nedeľu o 20:35 na Jojke.